Príroda je mocný návrhár. Keď sú živiny v správnej rovnováhe, získavame superpotraviny. Spoločnosť Zinzino ponúka špičkové produkty, najlepšie vo svojej triede, pochádzajúce z nového vedeckého odvetvia farmaceutickej výživy, ktorá využíva aktívne živiny zo stravy na boj proti nerovnováhe v našom modernom životnom štýle. Konzumácia rýb je zdravá. Je to všeobecne známy pravdivý fakt, že vyššia hladina omega-3 mastných kyselín podporuje zdravé srdce, optimálnu funkciu mozgu a váš imunitný systém. Aké množstvo potrebujete? Aby ste to zistili, musíte si odmerať rovnováhu omega-6 a omega-3 mastných kyselín. To môžete vykonať použitím testu Zinzino. Otestovali sme niekoľko stoviek tisíc ľudí. Naše štatistiky ukazujú, že 95 zo 100 ľudí prijíma príliš veľa omega-6 a príliš málo omega-3 mastných kyselín. Naša DNA bola naprogramovaná na rovnováhu 1:1. V súčasnosti je ich priemerný pomer 15:1. Podľa Svetovej zdravotníckej organizácie by zdravá rovnováha pre srdce mala byť menej ako 5:1. No odborníci odporúčajú pomer 3:1. Balance Oil je mnohonásobne účinnejší ako bežné doplnky s omega-3 mastnými kyselinami. Vysvetlíme vám prečo. Väčšina potravín, ktoré sú bohaté na omega-3 mastné kyseliny, ako napríklad morské plody, semienka a orechy, je tiež bohatá na polyfenoly. Polyfenoly sú mikroživiny, ktoré sú známe svojou schopnosťou obmedziť oxidáciu v bunkách a v bunkových membránach. Na nešťastie, priemysel s doplnkami obsahujúcimi omega-3 mastné kyseliny tento dôležitý pravdivý fakt ignoroval. Výrobcovia vynechávali polyfenoly. Spoločnosť Zinzino si váži prírodu a rozumie jej. Kombinujeme najkvalitnejšie omega-3 mastné kyseliny s najúčinnejším zdrojom polyfenolov z olivového oleja, ktoré sú oberané pred hlavným zberom. Keď účinkujú spoločne, vytvárajú silnú synergiu. V poslednom kroku pridávame slnečný vitamín. Kľúč k dobrému zdraviu imunitného systému vitamín D3. Žite plnší život. Neexistuje žiadny prípravok, ktorý by sa vyrovnal produktu Balance Oil. Otestujte sa a vyberte si jeden z našich produktov na zabezpečenie rovnováhy. Balance Oil so skvelými príchuťami alebo Aqua X, ktorý sa po rozmiešaní vo vode premení na citrónový nápoj.